skoro športové oblečenie sme nechali doma, ale ja si myslím, že ani toto nie je zlé. Takže čo z vás zostane, keď sa vyzlečiete a čo zostane z vašej hudby? Keď sa vyzlečieme a prezlečieme do civilu a ideme do práce, myslím si, že vyzeráme jak hoci kto iný na ulici, v obchode alebo v autobuse, avšak naša hudba, či je v štúdiu, či je na koncerte, alebo tu pri ohni, je stále rovnaká. Budeme štípľaví, mnohí vás obvinujú z nevkusu, ale mladí zase za vami letia. Ako je to teda? No, ja si myslím, že svojím spôsobom sme príťažliví. Hlavne teda na váhu. Kolektívnu náladu zvykneme vyvolávať podľa hesla nie každý má konzervatórium a my ako amatérska skupina, ktorej sa v živote nesnívalo, že ju bude počúvať až toľko ľudí ako teraz, tak sme sa ako dopredu poistili a určitým spôsobom sme si vyzdobili naše hudobné nástroje. Trebárs na harmonike je dorobený zvonček, číselník, je tu aj slúchatko. A zase obsadené, ako vždycky. A okrem proste treba z tohto nástroja máme ďalší. Neprávníci hovoria tomu, že to je ozembu, my odborníci hovoríme, že to je idiofón. Som si ho mierne vylepšil napríklad zrkadlom, ktoré má obrovskú výhodu tým, že môže sa pozrieť dozadu, čo sa deje za tebou, to človek nikdy nevie. V priebehu koncertu sa môžem upraviť, či som učesaný a vyzerám schopne. Napríklad tu mám potom taký držiak, nápojový držiak. Je to v tomto, mávam pravidelne minerálnu vodu alebo sodu a v tomto sirup. A keď to zmiešam, mám lahodný, čerstvý, osviežujúci nápoj. Ja si myslím, že toto spojenie týchto nástrojov, ktoré teda sú vylepšené o tieto doplnky, spolu s textami a s celkovým vystupovaním skupiny na pódiu vytvára takú domácku pohodu a my ako amatérska skupina sme závislí na divákoch a keď vidíme, že aj posledný divák vzadu sa baví, tak dokážeme proste vydať na javisku do seba všetko a dokonca vymyslíme také veci, ktoré sme v živote predtým ako nedohodli a ktoré sa nám podaria iba na tom koncerte. Takže sa bavíme spolu. No a to už je vážne koniec.